Rozprávame sa s Evgeniom Alexejevičom Fedorovom, plukovníkom ruskej armády, poslancom dolnej komory ruského parlamentu, kandidátom ekonomických vied, skutočným štátnym radcom Ruskej federácie a členom výboru pre rozpočet a dane. Tvrdíte, že jednou z možností, ktoré sú pre Rusko priateľné na vyriešenie sporu medzi Spojenými štátmi a Ruskom, bude použitie jadrových zbraní. Ale nie jadrový útok, ale hrozba jeho použitia, áno? A to ukončí určitý konflikt medzi Spojenými štátmi a Ruskom, ktorý sa prejavuje najmä ako vojna na Ukrajine. Ďalej. A prečo ste si istí, že to bude fungovať? Keď sa vytvárali strategické jadrové zbrane, išlo o strategické zbrane. Existujú aj taktické jadrové zbrane. Tie neboli vytvorené na použitie, pretože je to zbraň, ktorú ak by ste teoreticky použili, tak úplne, nie 1-2 kusy granáty, rakety, ale úplne. A to je smrť ľudstva. Vo všeobecnosti planéta Zem umiera. To znamená, že od začiatku to nebolo vytvorené na to, aby sa to niekedy použilo na boisku. Bolo to vytvorené na zastrašenie. A prostredníctvom zastrašenia to bolo vytvorené na, teda aby sa dalo dohodnúť. Strategické jadrové zbrane sú najmierumilovnejšie zbrane na svete. Pretože boli vytvorené na zabránenie vojne. V skutočnosti sa nikdy nepoužilo. Nie, ono sa používalo stále, ale používalo sa ako faktor zastrašenia. To znamená, že v skutočnosti je to politický faktor, nie faktor vojenského boiska. A politika je silnejšia než vojenské boisko, ak sa správne využije. Tento mechanizmus funguje, ak chceme rozobrať, ako funguje na príklade USA. To znamená, že sa vytvára hrozba, hrozba je reálna, teda cenzurovať hrozbu, teda zabrániť informácií o hrozbe, nie je možné, pretože najmä v modernom spoločnosti sa šíri medzi ľuďmi, ktorí túto hrozbu pociťujú osobne. Áno. Táto hrozba vytvára veľmi silnú a naliehavú motiváciu pre stovky miliónov ľudí v príslušnej krajine začať tlačiť na vládu, aby ich zbavila tejto osobnej hrozby. Lebo ak nie, niečo spadne a všetci zomrieme. Niekto si to myslí, niekto si myslí, že je to len 1%, ale pravdepodobnosť tu je, ako tento mechanizmus hrozby fungoval. Predstavte si napríklad mesto New York, veľké mesto. Takže len v tomto jednom meste je pod zemou ukrytých 42 000 jadrových krytov. To znamená, že každý väčší a významný objekt pri výstavbe podľa urbanistických noriem vyžaduje jadrový kryt. Otázka. Hrozil niekedy niekto v Spojených štátoch amerických, okrem Sovietskeho zväzu, jadrovými strategickými zbraňami? No, oficiálne nie. Vlastne jednoducho nikto iný také niečo nemá. Pretože strategické jadrové zbrane, teda také, ktoré dokážu riešiť strategické úlohy, majú len dve krajiny. USA a ZSSR, respektíve Rusko. Strategicky teda schopný riešiť strategické problémy. To znamená, že ide o kvalitatívnu charakteristiku doletí a kvantitatívnu charakteristiku i zničí. Čo sa týka kvality, takéto zbrane s dlhým doletom majú Anglicko, Francúzsko a Čína. Ale čo sa týka množstva, tie má len Ruská federácia a USA. Dobre, prejdime k ďalšiemu bodu. Si istý, že existuje? Pretože dovolte mi ísť trochu po krokoch, áno? Poprvé, hlavný arzenál jadrových zbraní v Sovietskom zväze sa vytváral v 60. a 70. rokoch, áno? Práve toto je hlavná časť týchto bojových hlavíc. Jadrové materiály, keď ležia, sa kazia. To veľmi dobre viete však. To znamená, že tam aj tak prebieha polčas rozpadu a oni, povedzme to tak, strácajú svoju bojovú silu. Možno to vôbec nevybuchne však. Veľmi veľa z nich je už otvorene poškodených. To je prvá vec. Druhý moment. Po rozpade Sovietskeho zväzu došlo k dohode o uráne, keď sa tento vysoko obohatený zbrojný urán vyvážal do Spojených štátov amerických. To nebolo žiadne tajomstvo, to bolo... Zo skladov? No, bol úplne vyradený. Zo skladov? To bolo uvedené priamo v samotnej zmluve, dohoda VONU, Gorčino-Amirdin. Áno, to znamená, že rozpad prebieha sám o sebe, jadrové zbrane zastarávajú, plus časť z nich bola vyvezená. Áno? A navyše, my ako obyčajní občania vôbec netušíme, kde sú, čo sú, koľko ich je, áno? Kde sú umiestnené, aké množstvo týchto hlavíc existuje, nič nevieme. To znamená, že máme nejaké určité čísla, ktoré môže povedať prezident, môže ich uviesť ministerstvo obrany, ale my nevieme, že či je to pravda alebo nie. Nemôžeme si to overiť. Nemôžeme to skontrolovať. My, Rusi, nemôžeme zistiť, koľko hlavíc majú Spojené štáty a naopak tiež nie, áno? To znamená, že je to taká hra naslepo. Ste si istí, že Rusko vôbec má jadrové zbrane? Teraz poviem niečo ako politik. Nezáleží na kvalite týchto zbraní. To znamená, že na celom svete panuje názor, že Rusko a USA majú strategické jadrové zbrane. Bodka. Takýto názor existuje.
Je jasné, že na úrovni štátu a vedcov sledujú bojové parametre. Áno? To znamená, že majú prístup k raketám, sledujú ich, majú nepriame dôkazy, no svet, mechanizmy na overenie bojaschopnosti týchto, tak povediac, náloží a podobne. Pre vládu nie je tajomstvom, že to existuje a ani množstvo či kvalita týchto zbraní. Vláda môže predstierať, že to existuje, aj keď to v skutočnosti nie je. Počúvajte, ako funguje mechanizmus tejto zbrane. Nikto sa ju nechystá testovať z hľadiska jej výbuchov. A prečo sa to nesmie? Poďme teda odpáliť aspoň jednu raketu do Severného ľadového oceánu a pozrime sa. Len povedzte všetkým gazdinkám v New Yorku, že sú cieľom nebezpečných jadrových zbraní. A čo je zlé na tom urobiť v ľade dieru? Stačí sa pozrieť na reakciu žien v domácnosti v New Yorku. Nezáleží na tom, či je pravdepodobnosť 1%, 10% alebo 50%, pozrite sa na tú reakciu. Americká spoločnosť je totiž nastavená tak, že informácia o tom, že sú cieľom, bude pre nich informáciou katastrofického charakteru. To znamená jednoducho panika. Ďalej, podľa kategórií, 5% schizofrenikov od 3 do 5% je jasné, že všetko zničia, budú hlavou búchať, povedzme do stien, aby ušli. 20% introvertov, teda aktívna časť obyvateľstva, chytí psíkov, nasadne do aut a odíde. Z tých 3% sa niekto dokonca vyhodí z okna. To znamená, že dôjde k totálnemu panickému formovaniu obyvateľstva. Je to stádový pocit, ktorý bude mať obrovský vplyv na moc. To je v prípade, ak sa jednoducho dozvieme informáciu o tom, že existuje zacielenie. Americké úrady. Americký systém demokracie je veľmi jemne nastavený. To je špecifická črta amerického mechanizmu. Nemajú tam akoby 1000-ročnú kontinuitu, ktorá by umožnila vytvárať hrubšie mechanizmy moci z hľadiska zodpovednosti, nastavenia, dôvery a podobne. Preto je tam všetko veľmi krehké, akoby na tenkej nitke. Ako náhle sa u nich objaví 10, 20, 30% obyvateľstva s agendou, v politike sa hovorí agenda, že sa bojíme s agendou, že nás zajtra môžeme zahynúť, krajina zanikne, celý systém štátu sa preformátuje. Veď ste videli, aké tam sú voľby. Demokrati, republikáni. Objaví sa 30% panikárov. Všetko sa rúca, celá základná zložka moci, nastáva vnútorná kríza. Kde to je? Tam žiadna kríza nie je, tam je všetko v poriadku. Pretože vy sa odvolávate na sociológiu, ja ju mám na stole, tu je niekde zahrabaná v papieroch. Môžem vám ukázať, kde je napísané, že americká spoločnosť nevidí žiadnu hrozbu zo strany Ruskej federácie v kontexte konfliktu na Ukrajine. Vôbec. Americkú spoločnosť znepokojuje inflácia, nezamestnanosť, pouličná kriminalita. No a štvrté je zdravotníctvo. To je všetko. Nie je tam žiadne bojíme sa. To znamená, že bežného Američana sa to vôbec netýka. Amerika dodáva 2/3 zbraní na Ukrajinu, 2/3 peňazí. Americká spoločnosť si nemyslí, že je to jej vojna. Úplne? A pritom je to ich vojna, pretože práve tieto delostrelecké zariadenia, drony, spravodajstvo zabíjajú našich vojakov. To znamená, že je to vojna Ameriky, ale v americkom chápaní nič také neexistuje. To znamená, že ak hovoríme o informačnej časti vojny, na území USA sme ju úplne prehrali. Ale objavenie sa faktora zameriavania, tak ako fungoval počas celej studenej vojny, automaticky prebudí dávnu pamäť. Tú istú, ktorá budovala tieto protiatomové kryty, ktorá nútila amerických ministrov obrany vyhadzovať sa z okien s výkrikmi Rusi idú. Je zrejmé, že to nebol výsadok, ale hrozba raketami zo strany Sovietskeho zväzu. To znamená, že sa vytvára úplne iné spoločensko-politické pozadie. A práve toto pozadie je mechanizmom jadrového odstrašovania. Nie výbuchy, útoky alebo čokoľvek iné. Tu je postup, ako to funguje. Takto si to myslela väčšina ľudí. Mimochodom, takto som si to myslel aj ja, keď som k vám prišiel prvýkrát v roku 2012. Bol som presvedčený, že na Rusko nikto nezaútočí, no ako všetci občania Ruska, áno? Pretože Rusko má jadrové zbrane a silnú armádu. Ako sa ukázalo, dnes v roku 2025, po 13 rokoch, áno, nás pravidelne ostreľujú. Drony dokonca prilietali aj k nám do oblasti, tam ich zostrelili. Útočí sa na vojenské objekty, na ropné sklady, na všetko, na vojenské podniky, na iné miesta. To znamená, že prebieha skutočná konkrétna vojna. A čo sme vtedy pred 13 rokmi spolu hovorili? Aký bol náš tretí bod? Že Rusko nemá suverenitu. To znamená, že toto všetko sa nás netýka. Čo je to suverenita? Suverenita je moc. Ak nemáte národnú moc, nech ste akokoľvek silní s jadrovými zbraňami, tieto zbrane nebudú použité vo vašom záujme. O nás. A ja práve hovorím, že Rusko nemá jadrové zbrane. V skutočnosti.
To nie je dôležité. No, nech ich aj majú, ale aj tak ich nemôžu použiť. Po prvé, to nie je dôležité. Po druhé, Rusko má dostatočný potenciál na to, aby ak niečo funguje horšie, rýchlo to obnovilo. To znamená, že technologicky ide o inú technológiu riešenia problému. Takže sa nemusíte obávať, nech sa obávajú americké gazdinky. Verte mi, oni sa v jadrových zbraniach vôbec nevyznajú. To určite. No, nepotrebujú to. Ich úlohou je obliať sa horúcou polievkou pri panickom úteku.